Umením, láskou a pokorou naplnený Svetový deň divadla 2015 vám praje Andrej Možiš. Dosneli slová človeka, ktorý toho vie o divadelnom svete skutočne veľa. Legendárny herec z Volenského divadla, bard týchto dosiek znamenajúcich svet, človek, ktorý neodišiel, človek s veľkým srdcom, širokou dušou, opracovaný životom i vlastnou vnímavosťou, čo unikátne pretavil do množstva svojich postáv. Na túto jeseň pripadá jeho životné jubileum 90 rokov. Aj preto ma dojalo, keď pán Andrej Mojžiš súhlasil s prosbou, aby nahral nadčasové slová o sile umenia pre dnešný slávnostný deň. Milí priatelia, priaznivci, diváci, kolegovia, každý sviatok by mal byť o pristavení sa, o opustení každodenného zhonu, o zastavení sa kolotoči povinností. Vždy nás hreje pri srdci, keď niekto označí návštevu divadla za sviatok. A dnes má sviatok samotné divadlo. Divadlo, ktoré ako Fénix vždy zas a znova vstáva z popola a sprevádza ľudstvo od úsvitu dejín a je tu aj dnes, v 3000 ročí. Dnes je Svetový deň divadla. Už viac ako polstoročie sa slávi práve 27. marca. A slávi sa všade tam, kde to žije divadlom. Na mnohých miestach sveta dnes, možno práve v týchto chvíľach, znie nasledovné posolstvo, preložené z poľského originálu do vyše 40 jazykov, vrátane japončiny, hinčiny, bengalčiny, macedónčiny, švédčiny či katalánčiny. Posolstvo píše každý rok iná osobnosť Svetového divadla. Tento rok ňou je poľský režisér Krzysztof Bardikovský. Je jedným z najvýznamnejších režisérov svojej generácie v európskom i svetovom kontexte. Spolupracoval s velikánmi divadelnej réžie ako Christian Lupa či Ingmar Bergman. Dôležité miesto v jeho tvorbe zaberajú Shakespeareove hry, tiež antická a súčasná dráma. Jeho posolstvo, tak ako sme si všimli v posolstvách ostatných rokov, zaznamenáva alarmujúcu skutočnosť okolo nás a práve skrz divadlo hľadá odpovede. Odpovede pre náš svet. Posolstvo k Svetovému dňu divadla znie takto. Skutočných divadelných majstrov možno najľahšie nájsť mimo divadla. Sú to obyčajne tí, ktorých nezaujíma divadlo ako stroj na reprodukovanie konvencií a známych klišé. Sú to tí, ktorí hľadajú pulzujúci prameň, tie živé prúdy riek, ktoré obmývajú divadelné sály a v nich ľudí, obdivujúcich napodobeniny toho či onoho sveta. Inšpirácie najčastejšie nachádzam v próze. Dennodenne rozmýšľam o spisovateľoch, ktorí takmer pred 100 rokmi prorocky, hoci zdržanlivo, opísali úpadok európskych bohov, súmrak, ktorý ponoril našu civilizáciu do dodnes nerozjasnenej temnoty. Myslím na Franca Kafku, Thomasa Manna, Marcela Prusta a dnes by som do skupiny prorokov zahrnul ešte Johna Maxwella Coetzeho. Ich spoločný pocit z nevyhnutného konca sveta, nie planéty, ale modelu medziľudských vzťahov, spoločenského poriadku a revolt, je pre nás tu a teraz dráždivo aktuálny. Pre nás, ktorí žijeme po konci sveta. Žijeme tvárou v tvár, konfliktom a zločinom, denne zapálených na nových miestach, dokonca rýchlejšie, než všeprítomné médiá stíhajú zaznamenať. Tieto plamene rýchlo začnú nudiť, nenávratne miznú z novinových správ a my sa cítime bezmocní, zdesení, obklúčení. Už nie sme schopní budovať veže a múry, ktoré tvrdohlavo staviame, nás nechránia pred ničím. Naopak,
samé vyžadujú ochranu a starostlivosť, ktorá nám berie veľký kus životnej energie. A nemáme už ani silu, aby sme sa pokúšali pochopiť, čo leží za bránou, čo leží za múrom. A práve preto musí existovať divadlo. Presne v tom má hľadať svoju silu. Nazerať tam, kde je to zakázané. Legenda sa usiluje zistiť, čo je nepochopiteľné. Práve preto, že tkvie v pravde, musí končiť v nevysvetliteľnom. Tieto slová, ktorými Kafka opísal metamorfózy legendy o Prometeovi, vystihujú, aké by malo byť divadlo. Malo by začínať v hĺbke pravdy a končiť v nevysvetliteľnom. A práve také divadlo želám všetkým tvorcom, tým na javisku, aj tým hľadisku a prajem im to z celého srdca. Krzyštof Vardykovský. Ako autorka dnešnej inscenácie a zároveň dramaturgička z Volenského divadla mám tu čest popriať vám príjemný umelecký zážitok. V krátkosti ešte dodám, že ide o inscenáciu špecifickú. Nie len v kontexte nášho divadla, ale aj v slovenskom kontexte. Jej témou sú netradične spracované dejiny divadla. Primárne je totiž divadlo v kocke vzdelávací projekt určený tínedžerom. Keďže sama dvoch tínedžerov doma mám, mala som ambíciu čo najviac sa vyhnúť nudnej popisnosti a utvoriť priestor pre komediálne aspekty či zaujímavé prepojenia. Tomu výrazne dopomohla dynamická strihová réžia Richarda Sanitru, akčná dramaturgia Jána Chalúbku, variabilná scéna Petra Petrinca, kreatívny prístup účinkujúcich hercov, ľudí v zákulisí i podpora vedenia divadla. Nech sa páči, divadlo v kocke sa začína. A pre tých, ktorí chcú vedieť viac, nasleduje hneď po predstavení beseda s hercami a tvorcami inscenácie, na ktorú vás pozývame zostať v sále hneď po predstavení. V mene Múzy Tálie a v mene z Volenského divadla vám prajem príjemný umelecký zážitok a inšpiratívny svetový deň divadla.